tak, bol som veľmi prekvapený, lebo čo som si naštudoval svoje predchádzajúce onboardy, že kde pôjdem akou rýchlosťou, tak to vôbec nefungovalo, musel som ísť drasticky pomalejšie, mal som plné ruky práce. No a s umiestnením spokojný? S umiestnením áno, ako bolo to pekný výsledok dnes, v rámci Európy sme v triede 4 na druhom mieste zatiaľ priebežne. No, len viem, že si mi hovoril, že nejaké drobné problémy. No, tako klasika táto sezóna, vždycky sa niečo nájde. V prvom tréningu sme mali problém s reguláciou turba, teraz s tým bojujeme, dúfajme, že to vydrží ešte zajtra. Jaroslav Duboci, Samuel Leitman a zastúpený Kamil Machaček Vladom Podmajerským. Tak, táto posledná jazda bola riadna, ako užíval som si to, našťastie sa nič vážne neštalo, vyšiel som hore, takže som spokojný. No a celý víkend? Celý víkend, napriek nejakým tým problémom, ktoré sme mali, že som rozmýšľal po prvej jazde, že to zabalíme, pôjdeme domov, tak nakoniec úspešne, ešte uvidíme, ako dopadneme v Európe, ale v triede sme prví.